Otázka strachu, návratu z ochorenia, tak samozrejme, že bola, ale trošku taká iná. Pretože asi ten rok, dva som mal problémy so sebou také, že som ani nestíhal na to príliš rozmýšľať. Ale potom som si uvedomil, že som dostal druhú šancu do života a v tej fáze, keď ma iba liečili a keď som neveril tomu možno niekedy, že sa vyliečím, by som za každý deň, za každú hodinu naviac bol ochotný dať všetko na svete a odrazu, ja tu mám už 10. rok, takže mám takú úžasnú predĺženú dovolenku tu na Zemeguli, mám úžasne veľa hodín, dní a veci, ktoré som stihol v dobrom porobiť, mám predĺžený život, takže ja už to tak tragicky neberiem, už som nejako tak vysporiadaný, že raz to určite príde, ale na to nerozmýšľam, pretože toľko mám vecí rozpracovaných, že si to možno potom ani nevšimnem, keď to príde. Tak rakovina mi určite v mojom živote vzala takéto prechádzanie, to neuvedomovanie si života, že ako má vlastne cenu a aké má hodnoty. To mi vzala, pretože predtým som tak nejako tak sa klzal životom a tak cez prsty mi to všetko šlo. To mi definitívne vzala, pretože to som zistil, že asi som vtedy tak dosť zbytočne žil na svete a že bola škoda, že som si toľké roky, že som ich nevyužil lepšie. To mi určite toto vzala, teda takú ľahostajnosť k veciam, že sa domnievať, že všetko je tak prirodzené, že človek vôbec chodí, dýcha a že pracuje, že to je normálka, že to tak musí byť. Toto mi vzala, o tom, čo mi rakovina dala, sa mi dosť ťažko hovorí. Rakovina mi dala možnosť nejako tak viacej prežívať ten život a to znamená, dala mi možnosť spraviť pre tých mojich najbližších a pre to moje okolie niečo zmysluplné. Aspoň tu zanechať nejakú malú stopu, maličkú stopu, pretože mohol som odísť bez toho. Takže, ale toto je veľa. Rakovina ma naučila obrovskej skromnosti. Od vyliečenia som veľmi tolerantný, ale hlavne som skromný, pretože to, čo som si myslel predtým, že sú úžasné hodnoty, to väčšinou to sa rozpadlo ako domček z Karla, to žiadne hodnoty neboli. Tie hodnoty sú v bežných, malých ľudských veciach a to som rád, že si ich doteraz viem vážiť, že ich viem prežívať a vlastne o to som bohatší. Aj keď to nie je vyjadrené peniazok, je to v tej duši, v tých pocitoch, takže som vlastne teraz strašný boháč.